Čaute, moje meno je Peter Druska a v tomto videu si ukážeme, prečo je obvod kruhu obvodom kruhu a obsah kruhu obsahom kruhu. Ty už poznáš tieto dva vzorce. Obvod sa rovná 2πr, obsah rovná sa πr na druhu, kde r je polomer a π je magická konštanta s nekonečným desatinným rozvojom. No ale prečo to tak je, to nikto netuší. No, nikto. Bežne v škole sa to neučí, že prečo sú tieto vzorce také, aké sú, lebo pokladá sa to za mrhanie časom. Ale ja verím tomu, že keď pochopíš princíp, prečo sú tie vzorce, aké sú, tak zrazu každý iný vzorec pre teba bude dávať väčší zmysel a možno, že ho budeš viac skúmať, možno, že prídeš na to, prečo to tak je a matematika zrazu pre teba bude použiteľným nástrojom, nebude len zmesou nejakých neznámych písmenok, číselok, znamienok a kadejakých kvačiek. No, tak poďme na to. Toto zahoďme na chvíľku, to nám netreba. Poďme si niečo povedať o kruhu. Mám tu tri rôzne reprezentácie kruhového dačoho. Lepiaca páska číslo 1, lepiaca páska číslo 2 a kelímok s plastelínou. Ona to plastelína aj vo vnútri v skutočnosti je. No dobre, tak sú to tri rôzne reprezentácie kruhu a na čo sa kedysi dávno, dávno prišlo, čo sa týka kruhov, je takáto vec. Zoberme si najskôr túto lepiacu pásku a odmerajme jej obvod. Takže odmeriame jej obvod. Skúsim to čo najpresnejšie, aby to bolo pekne vidno. S minimálnou odchýlkou, aby to bolo naozaj presné. Čiže v tomto prípade obvod je 27 cm. Celá 27,5 je tu. No možno, že to bude 27,2. Dobre, takže lepiaca páska číslo 1. Obvod rovná sa 27,2. A možno tam bude aj nejaká drobná. Také drobné číselko, ale nechám takto. Je to v centimetroch. Dobre, druhá vec, čo odmeriame, je priemer. Dúfam, že sa trafím na tú najširšiu časť, kde naozaj priemer má byť, to znamená, mal by prechádzať stredom, 8,8. Dosť je to nečitateľné, pretože tá páska je priesvitná a splýva tak trochu, ale 8,8. Skúsime ešte z inej strany, či náhodou nie je zdeformovaná. 8,8. Dobre, takže priemer, nazvime ho D, rovná sa 8,8 cm. A teraz skúsme tieto dve čísla vydeliť. Čiže skúsme urobiť pomer. Pomer obvod deleno priemer. 27,2 deleno 8,8. Kedy si kalkulačky neboli, tak sa to muselo rátať ručne. Teraz si to trochu zjednodušíme. 27,2 deleno 8,8. 3,09909909. Asi to je z periodických. Kalkulačka zobrazí na konci jednotku, lebo tú ďalšiu deviatku zaokrúhľuje nahor. No dobre. Takže máme nejaké takéto číslo.
Asi keby som trošku presnejšie meral, tak by som zistil takú vec, že by to bolo 27, možno 25, ten obvod, deleno 8,8, ideme vyššie, 30,096, 59 a tak ďalej. Hej. Čiže keby som spresnil meranie, napríklad 27,25 by to bolo, deleno 8,8, 3,9, nie, 0, 9, 6, 5, 9, povedzme. 0, 9, 0, 9, asi to 0, 9 je zase s periodou. A možno, že nie. Možno, že nie, lebo nie je tam žiadna cifra, takže asi to je konečná. Dobre. Keby som zase meral ďalej, prišiel by som na nejaké takéto číslo. Toto číslo sa dá zaokrúhliť na povedzme 1 desatinné miesto ako 3,1. Toto takisto. Dobre. Poďme odmerať druhý objekt. Čím väčší objekt, tým presnejšie meranie. Tak som si zobral menší. A to je lepiaca páska číslo 2. Lepiaca páska číslo 2. Skúsim sa trošku vmestiť do tohto papiera. Takže lepiaca páska číslo 2 bude mať obvod 15,45. OK. 15,45 skúsim zapísať. Čiže obvod rovná sa 15,45 lomeno priemer bude dačo. To dačo je celkom neznáma, záleží ako presne budeme merať. Dobre, nechajme 5 cm. Takže ten ich vzájomný pomer bude koľko? Skúsme to vyrátať. 15,45 deleno 5. 3,09. 3,09 po zaokrúhlení 3,1. Skúsime, keby som meral presnejšie, že 15 celých koľko? 49 deleno 5, to je stále 3,1. 15,51 deleno 5, hej, čiže naozaj sa pohybujeme v rozmedzi kúsočkou milimetra, čo ja hentým papierovým metrom asi nedokážem zmerať. Takže keby som nameral povedzme 15,51 deleno 5, priemer rovná sa 3,102. Keby som nameral 15,52, čiže jednotka stupňov 1 na dvojku, deleno 5, 3,104. Keby to bolo 15,55 deleno 5, 3,11, hej, čiže pohybujeme sa naozaj vo veľmi malinkých rozmeroch, ktoré tým metrom ani voľným okom nedokážem rozoznať. Takže máme nejaké čísla stále okolo 3,1. Dajme ešte plastelínu. Plastelína. Čiže obvod bude, deleno priemer bude. Takže obvod. No, dajme tej žltej časti na najužšom možnom mieste. A možno, že to bude ľahšie na tomto vrchnáčiku, pretože ten má aspoň rovnú stenu. Ešte ten kelímok žltý, on je taký konický.
Ako zrezaný kužel a na tom sa to veľmi zle meria. No, je to dosť nemotorné a teraz ľutujem, že som si vybral práve lepiacu pásku na meranie tejto tu veci. Pretože je to ťažké na to natrafiť. Ty to môžeš poskúšať s čím chceš. Plechovka od piva. Sud. So sudom by to bolo super. Pardon. Takže plus minus autobus 15,65 a predpokladám, že priemer bude 5 aj dačo 5,1. Dobre. 5,1. No. A to sa rovná. Dajme do kalkulačky. 15,65 deleno 5,1. 3,0686 a tak ďalej. Keby sme vyrátali väčší kruh. Skúsme len tak zo srandy, no zo srandy, nedáme len tak zo srandy nič. Nemám tu po ruke žiadny veľký kruh, ani keby som ho narysoval, tak mi to je na dve veci, pretože tam obvod nevyrátam, neoprem to pravítko papierové o hranu. Ale všimni si takúto vec, že 3,1, 3,1, 3,1, 3,102, 3,06, čiže po zaokrúhlení 3,1. Čím presnejšie by sme merali, tak tým skôr by sme prišli k takému spoločnému číslu, ktoré ty veľmi dobre poznáš a ja ho zaokrúhlim ako 3,14. A toto číslo ty poznáš ako pod skratkou pi. Furt sa mi tu ten meter motá ako dáky had. No. A toto pi je vlastne pomer obvod voči priemeru. To zistili ľudia kedysi dávno. Históriu čísla pi som ešte nečítal, tak by som teraz len táral 2 na 3, keby som hovoril, že kto stojí za objavom tohto kúzelného pomeru. No a ten kúzelný pomer vlastne teraz prichádza do vzorca. Ten pomer sa rovná pi, rovná sa obvod lomeno priemer. A čomu sa rovná priemer? Priemer sa rovná 2 krát polomer, že? A keď chceme z tohto vzorca vyjadriť len obvod, tak celá rovnica musí byť prenásobená 2r a získame 2r krát pi rovná sa obvod. Keď trošku poprehadzujeme tieto tu písmenka, tak máme obvod rovná sa 2pi r. Máme vzorec pre obvod. Spomeň si na ten prvý vzorec, ktorý som ukazoval. Ktorý sa učíš na spameť ako básničku. Ja viem, že možno, že je zdlhavé písať si takéto veci. Ale keď si zapamätáš, že je to pomer nejakých hodnot v kruhu, tak tých hodnot v kruhu nemáš až tak veľmi veľa, aby si to nedokázal, alebo nedokázala odhaliť ten vzorec spätne. Takže zapamätaj si, ak vieš zmerať obvod a vieš zmerať priemer, tak dokážeš zistiť vzorec všeobecný na obvod kruhu. Dobre, takže máme vzorec na obvod kruhu. Ten si tu zvýrazníme, aby sme vedeli, že toto už máme. Obvod už máme, už sme ho zistili. Poďme teraz na ten obsah. Čo to vlastne ten obsah je? Otočme list. No.
Dobre, takže máme vzorec na obsah, na ktorý na chvíľku zabudnime. A ja som si tu pripravil takýto cool kruh zelenej farby, aby ho bolo dobre vidno. Lebo keby bol biely, tak by to bol trochu problém, že by si nič na tom videu nevidel, keďže mám biely podklad. No. A vieme si napísať, čo vieme o tomto kruhu. Vieme, že tento tu obvod, ja ho nakreslím systémom by ruka. Toto je obvod, rovná sa 2πr. Že? R-ko je polomer. Toto poznáme, to sme už zistili predtým. A teraz, ako zistiť jeho obsah? Totižto my ten obsah pretransformujeme do niečoho, ako je obdĺžnik. Zmeníme kruh na obdĺžnik. Záhadným spôsobom. Zatiaľ. Možno to už vieš, možno nie. Existuje 1 001 videí o tomto, ako to riešiť. Teraz bude 1 002. A poďme na to. Zober si do arzenálu nožnice. A tento pekný krúžok, hoď ti ho je možno veľmi ľúto, lebo vyzerá fakt dobre, roztrihni na 4 časti. 4 úplne identické rovnaké časti, ktoré sú určite identické, keďže to robím voľnou rukou. A takto ich daj dohromady. Povedzme tu. No. Máme niečo, čo sa nazýva obdĺžnik. Aj keď sa to možno nezdá, keď sa na to pozrieš veľmi z veľkej vzdialenosti, tak budeš mať obdĺžnik. Kde? Toto je polomer a táto strana je vlastne ten oblúčik, to je vlastne ten obvod, ten pôvodný. Hej? Čiže tento oblúk je pôvodný obvod 2πr a táto časť, ktorá ide vlastne akoby od stredu po kraji toho obvodu, je polomer. Lenže tento obdĺžnik nevyzerá moc cool, pozrieš sa na to zblízka a každý ťa vysmeje, že to čo je za blbosť. Tak ešte skúsme roztrihnúť každú jednu z tých častí znova na ďalšie polovičky. Čiže pôvodný kruh už bude rozdelený na osminy. Rozdelený na osminy. Teraz znova vyskladáme tento útvar. Takto. A takto. Dobre. No a máme niečo, čo sa menej podobá na ten vlnitý tvar pred chvíľkou. Máme niečo, čo sa približuje zase ďalšiemu obdĺžniku, kde táto hrana, je, alebo ten spojnica toho stredu s obvodom je zase polomer. A zase veľkosť tohto oblúčika je spolu obvod 2π. Hej? Čiže tých oblúkových častí je spolu 2π a táto časť je R. Dobre, tak to roztriháme znovu na polovice. Každú jednu z tých častí. Ja asi nebudem úplne presný, ale aspoň sa o to pokúsim. Takto. A znova ich budeme skladať takýmto spôsobom. Takto. Dávam si na tom záležať, aby to bolo fakt dobré. No, nie úplne presne, ale aby si tomu rozumel alebo rozumela. Pokojne, keď tieto veci skúmaš na vlastnej koži a chceš to pochopiť, tak si daj na čas, neboj sa. Neboj sa pretočiť toto video na časť, kde to už je hotové, pretože nič zaujímavé a zásadné tu na nerozprávam. Je to len také blabotanie do vetra, aby reč nestála, aby si sa trochu nenudil. Na budúce si skúsim prichystať nejaký vtip,
aby to bola aj trochu sranda. Teraz mi žiadny nenapadá, lebo sa strašne sústredím. Normálne sa bojím aj fúknuť, pretože problém tohto prístupu v matematike je, že sa nedá robiť vo vetre. Lebo tvoje nádeje na úspešný výsledok by boli po celej záhrade. No dobre, viac strihať nebudem, lebo by som sa zbláznil. Počet strihov rastie exponenciálne. Ak mi to teraz trvalo 2 minúty, tak potom by mi to trvalo možno 4 a potom možno 8, čo by už bolo príliš veľa. No a máme niečo takéto. A keby sme strihali ešte viac a ešte viac a ešte viac, tak by sme dostali také pidi-midi trojuholničky, také úplne že malilinké, ktoré by boli skoro spojené s veľmi malinkou tou hornou hrankou, tou oblúčikovou. A ona by bola až tak malinká, že by bola až rovná. Bola by nekonečne malá, takzvané. Čiže táto tu horná hrana by bola nekonečne malá a ja keď ju zazoomujem, bola by úplne takáto rovná. Úplne rovná. A tieto dve strany by šli skoro rovnobežne, ale nie úplne, lebo v nejakom neznámom bode by sa spojili do jedného bodu. Hej. Čiže to bol taký malý, taký úzučký trojuholník, že by tu už nebolo vidno oblúk, akože on by tam bol, ale s veľmi malou chybou. A nekonečne úzký trojuholník by nemal vôbec žiadny oblúk, by mal len jeden bod na konci. A tento bod na druhom konci by bol ešte bodovetejší bod. Bol by to taký fakt úzky trojuholník. Tak výška takého obdĺžnika by bola R. Keby tie trojuholníčky boli fakt nasekané na drobné polovičky a vyskladané takto vedľa seba. Všimni si, že táto strana je čoraz užšia. Na začiatku to bolo niečo brutálne, takto. A teraz to už je niečo menej brutálne, takto. A čím viac by si strihal, tým brutálnejšie by to bolo. Bol by to možno takýto trojuholník. A na konci by to bol takýto trojuholník. Hej? No a aká je dĺžka týchto tu oblúkov na tejto strane? Všimaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 nejakých oblúčikov. Totižto tieto body z týchto trojuholníkov, ktoré sú tu vpichnuté, nemôžeme rátať, lebo oni majú nulovú dĺžku totižto. Čiže my tu máme 8 týchto oblúčikov. A na tejto strane koľko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tiež 8. Rovnaký počet. A tu je táto hrana tiež R. No a otázka znie, koľko je táto časť tých oblúčikov? No keď sú to oblúčiky, tak to bude asi 2πr, že? Akože obvod. Ale je rozdelený na polovice, čiže je deleno dvomi. Tu je toto isté. 2πr deleno dvomi. No a koľko sa rovná 2πr deleno dvomi? Keď dvojku škrtneme, je to πr. Dvojku vykrátime, je to πr. Teraz moja otázka znie. Obsah tohto obdĺžnika sa rovná koľko? Sa rovná πr krát r. No a keď r krát r vynásobíme, máme obsah rovná sa π krát r na druhu. No ale čo toto je? To je predsa obsah toho pôvodného kruhu. Takže my sme prišli na to, čomu sa rovná obsah kruhu. Kúkaj sem. Takže dokázali sme odvodiť obsah kruhu len na základe toho, že sme strihali nejaký krúžok a urobili nejakú, nazvem to, že mentálnu analýzu situácie, keby tieto malinké kúsočky pice boli nekonečne úzke. Čiže nekonečne úzke znamenajú, že tento oblúk tu zanikne, vyrovná sa, lebo v nekonečne krátkom bode je rovný. Tak ako keď si na zeme guli, tak na zeme guli tá tvoja krajina okolo teba je rovná.
je to podobný princíp. A bol tak úzučký, že keď boli vedľa seba, tak vlastne ten polomer sa stal hranou tohto obložníka. A tých nekonečne krátkých oblúčikov tu bolo strašne veľa, toľko, koľko bolo treba strihnutí. Ale to bola vlastne polovica toho obvodu, hej, celého kruhu. No a polovica z celého obvodu je vlastne obvod deleno 2, to je PR. A keď potom vynásobíme obsah kruhu, to sú tie malinké kúsky pice nakrájané z toho kruhu, tak ich obsah vlastne toho obložníka je ten istý ako obsah pôvodného kruhu. Takže máme vzorec na kruh. Máme vzorce na obvod a máme vzorce, alebo máme vzorec na obvod kruhu a máme vzorec na obsah kruhu. Verím, že ti to niečo dalo, že si sa z toho naučila niečo veľmi podstatné o kruhoch a o tom, ako si poradiť, keď ich nevieš, alebo si ich nezapamätala. Takže maj sa pekne. Na budúce zase o dačom veľmi zábavnom, zaujímavom, farebnom. Tak, čaute.